Nastavenie vlastností koša. Kliknem pravým tlačítkom myšky na ikonu kôš na pracovnej ploche a v otvorenej miestnej ponuke potvrdím položku vlastnosti. V dialogovom okne kôš vlastnosti mám možnosť jednotlivé pevné disky konfigurovať buď nezávisle, alebo jednotne pre všetky jednotky. Nastavím si položku jednotky konfigurovať nezávisle a kliknem na nastavovacie úško lokálny disk C. Kôš v lokálnom disku C zaberá zhruba 10% priestoru disku, čiže ak je disk 20 GB, tak zhruba 2 GB zaberá kôš. Ja môžem túto hodnotu zmeniť, zmenšiť alebo zväčšiť. Nastavím hodnotu 4% a nové nastavenie potvrdím na použiť. V tomto prípade bude vyhradené miesto na kôš 800 MB zhruba z 20 GB pevného disku. A chcem nastaviť lokálny disk D, ktorý má kapacitu zhruba 130 GB, tak takisto môžem zmeniť percentuálnu veľkosť koša posúvaním bežca po posúvniku. Kliknutím na použiť sa mi nastaví nová hodnota a v tomto prípade bude vyhradené miesto na kôš zhruba 4 GB z 130 GB disku. Takýmto spôsobom môžem pridať voľné miesto na pevnom disku a tým pádom ho môžem viac zaplniť.